Ahoj, já vás vítám u podcastu Pels Bicycles a dneska tady mám našeho ambasadora slovenského Matúše Štrbu, který je náš ambasador a také vlastně obchodák pro firmu Pels a také jezdí výborně na kolech. Konkrétně jezdí vlastně XCO MTB, to je strašná jako hlavolám tohlensto. Myslím si, že Matušovo největší vítězství bylo, když vyhrál vlastně titul v MTB XCO Masters A v roce 2024. A kromě toho, ale, že jezdí na kole, tak jsem na něho vyšťoural, že si sem tam i zaběhá a viděl jsem tam i nějaké lezení v ledu, tak na všecko se dneska podíváme a rozebereme si to. Tak jo, já tě tady vítám, ahoj. Ahoj. A na začátek jenom rozehřívací otázka, jaká byla cesta k nám? Cesta bola výborná, práve že rýchla, čiže dneska som vyražal veľmi skoro z domu, takže nebolo to komplikované, aj keď po ceste sa vždy niečo nájde. No tak slovenské dálnice všichni víme, jak vypadají, takže... Presne tak, ale paradoxne pri Ostrave to bolo, ako som povedal, že troška také na hrane, takže auta tam boli na streche otočené, takže bolo to Ty veľmi... kráso, no jo, Ostrava jako vždycky. Dobrý, ale pojďme se na to podívat úplně od začátku, jak to bylo u tebe se sportem v dětství. V podstate tie korene siahajú až, by som povedal, úplne do toho raného detstva, lebo začal som sa pohybovať v tých zimných športoch, hlavne lyžovaním a to ma učil starý otec, niekde už na úrovni 3 rokov. A v tom čase som začal v podstate aj bicyklovať a išiel som hneď od toho, že som nešiel na odrážadlo, ale okamžite som išiel proste na 12-kový bicykel a krútil som. A už v tej dobe bol v podstate taký trend, alebo začínajúci trend takých modernejších bicyklov, takže v podstate nejakých v 6 rokoch som dostal prvý 20-kový už MTB bicykel s prehádzovačkou a na tom som začal závodiť a v tom čase som sa v podstate dostal aj do prvého kontaktu vlastne s nejakým závodením a s klubom. A jeden môj kamarát, tedejší aj súčasný stály, ma vlastne doviedol do klubu, za ktorý už závodil. No a tam tie korene v podstate siahajú, takže vlastne už nejakých 30 rokov sa pohybujem v tom kolotočí toho závodenia plus minus s nejakými prestávkami. No a postupne vlastne s tým lyžovaním a s bicyklovaním pribudal aj beh. Na základnej škole som aktívne behával štafetu, kde sme mali vlastne tím a bývali rôzne závody, ktoré sa v podstate v tom čase, v tých 90. rokoch boli nejaké okresné alebo lokálne. A dokonca ja viem, že závody nejakého horného turca sme vyhrali ešte ako chalani na základke 4x60 štafetu. Jo. Takže v tomto športe som sa pohyboval, by som povedal, stále. Ale čo je najväčší asi paradox, že som z rodiny, kde sa skoro takmer vôbec nešportoval. Hej. Aha, takže ty byl takový jako jediný, jo? Áno, môj starý otec hrával fotbal, ale nejak, čo sa týka celkového, tak vlastne nemali sme nejak výrazne športovca v rodine, ale mňa to drží v podstate odjak živá a ten bicykel mi prirastol k srdcu a preto vlastne sa postupne dostal až niekde sem. No. A tá kontinuita toho celého, by som povedal, je fakt veľmi, veľmi dlhá. A vlastne už v tom v tých raných začiatkoch, by som povedal, v tom závodení sa mi dosť darilo a tým, že vlastne ako mladý chalán sa chceš posúvať niekde dopredu, tak si v tíme medzi sebou v podstate závodíš, súperíš s tými ostatnými a to ťa posúva dopredu. Takže už v tej dobe, keď sme jazdili slovenský pohár, tak sme v podstate sa dostávali niekde do top 10 a tým pádom prichádzali aj nejaké také prvé veci v rámci sponzorstva, alebo už tie prvé týmy také lepšie sa pozerali po tebe a mohol si vlastne sa dostať na nejakú úroveň. A ty si potom říkal o nějaké pauze, jak si to mám vysvětlit? Měl si takové to, já nevím, v pubertě nebo na vysoké škole to období vzdoru, kdy prostě se nic nedělalo a víc se chodilo na party a kalilo, nebo jak si to mám vysvětlit tohle? Nebo jako, víš co, tohle mi řekne skoro každý v tom studiu, no, přišla vysoká škola, tak jsem měl to období vzdoru, tam jsem nic nedělal a pak jsem zase začal. U mňa to bolo, by som povedal, troška inak. Mňa zastavilo vlastne v tej, by som povedal, v tom najväčšom rozmachu tej cyklokariéry
zdravotné problémy. Takže dostal som infekciu na pľúca a v podstate 2,5 roka som bol odstavený úplne od športu. No a keď som sa chcel vrátiť, takže toto bola taká moja nedobrovoľná pauza. Doteraz si spomínam, ako som so slzami v očiach tímový dres vracal súčasnému tímu. No a po tých 2,5 roku som sa postupne začal vrácať vlastne nejak k športu. A v tej pauze medzi zhruba 15. a 18. rokom som sa paradoxne venoval capoeire. Čiže skôr tým bojovým športom, lebo stále som chcel byť v nejakom pohybe. No a po tejto pauze som sa znova vrátil, alebo po tomto celom som sa vrátil vlastne paradoxne počas vysokej školy späť k tomu behaniu a k tomu bicyklovaniu. Boli tam nejaké prvé závody, ale skôr som sa vrátil k tomu, že som začal behávať polmaratóny. Hej. Na to se právě chci zeptat, protože to jsem viděl, ale capoeiru jsem nikde nenašel. To sa ťažko dohľadávalo. Capoeira je jako velice, velice zajímavá věc. Mě to jako strašně baví, to taneční bojové umění, když to tak řeknu, jo, v tomhle tom. A myslíš si, že ti to jako něco dalo do toho budoucna, jak nějaký, já nevím, capoeiristi jsou většinu času hodně klidní a mají jako fakt třeba silný střed těla a další věci. Myslíš si, že tohle ti hodně dalo teďkom? Určite áno. No, presne tak, ako hovoríš, že vlastne tá capoeira je skôr gymnastický tanec. Hej? Čiže naozaj tam je to o tom core tréningu, o tom vnútri toho tela a potom o tej akrobácii s tým spojenej. Takže to bolo niečo, čo viac menej som nadviazal na to, že ja som začal s tým, že som sám začal cvičiť. Potom som v podstate sa dostal do nejakej komunity tých chalanov, kde viac menej to bol breakdance a pár týchto ľudí robilo capoeiru. No a oni ma do toho vtiahli a mne to dosť pomohlo s tým, že naučil som sa backflipy, naučil som sa chodiť po rukách, dokonca sme potom s jedným s kolegom z tej skupiny súťažili, chodili sme dvaja vystupovať. Takže myslím si, že mi to dalo veľmi veľa a ostalo to stále vo mne, pretože ten tréning a tú disciplínu, ktorú mám, tak v podstate sa to ťahá už od toho raného mládí, tak to nazvem, a pokračuje to až doteraz. No a pri tej capoeire, ako si povedal, tam naozaj poznávanie toho samého seba, toho vnútra a tým pádom aj ovládanie tých myšlienok. A to mi pomohlo, by som povedal, hlavne na tej strednej škole a potom prechodom na tú vysokú školu, kde vlastne nebol som úplne, by som povedal, ten party typ, aj keď som bol spoločenský, ale viac menej som sa uberal k tomu, že radšej som išiel behať na turistiku, niečo podobné, ako by som niekde prebdel tie celé noci, hlavne na tej vysokej škole. Tak to ti zavidím. Ale dobrý, pojďme se podívat na ten běh. Takže z capoeiry ses potom posunul na běh a já jsem se koukal, že ty jsi tam měl pár půlmaratonů a dokonce i maratonu, jestli jsem se díval správně. Jeden maratón som, áno, skúšal. Polmaratóny tie boli v podstate tým polmaratónom potom úplne takým, že závodným ma dotiahli v rámci práce kolegovia, ktorých som ja potom neskôr dotiahol na bicykel, paradoxne. Ale oni ma dotiahli, takže chodili sme košický polmaratón, v Prahe polmaratón sme behávali. A celkom sa mi darilo v rámci toho, že som oproti ním veľmi málo trénoval, ale to bol ten dôsledok tej disciplíny a toho bicyklovania. Čiže málo som voči ním trénoval ten beh a vždycky som bol rýchlejší. Takže to bolo také zaujímavé a myslím si, že to zostalo zase až doteraz. Pretože aj keď priznám sa, že beh nie je úplne môj obľúbený, lebo po 10 kilometroch neviem, nad čím mám rozmýšľať a stáva sa to pre mňa takým monotónnym alebo stereotypným pohybom. Jo. Tak, ale zostalo to a tým pádom viem veľmi dobre vlastne aj v rámci toho tréningu si stále zabehnúť. Ale behám tak 10 kilometrov teraz v rámci prípravy a viac nie, pretože je to zase nejaký iný druh pohybu. No. Ještě než se vrhneme na kola, tak poslední věc, co jsem našel na tvém Instagramu a velice mě zaujala, byla fotka z lezení v ledu. Tak bylo to něco, co si jako dělal pravidelně, nebo jsi to jenom zkoušel? To bolo, by som povedal, skôr tak jednorazová záležitosť, čiže je to niečo, čo ma zaujímalo. Ako v ránom detstve takisto sme boli, že sme chodevali loziť na skaly, ale vyslovene to iba tak čisté amatérske hobby.
že nás to zaujímalo. No a postupom času vlastne, keď bola príležitosť niečo takéto vidieť, tak samozrejme ako aktívny športovec som to chcel skúsiť, ale je to vyslovené také hobby. Jo, a jako zaujalo tě třeba to lezení v ledu, protože já jsem se k lezení vrátil po x letech a říkal jsem si, že to v lezení v ledu je takové něco, co ani nevím, jestli chci zkusit, ale vypadá to dobře. Ja by som povedal, že skôr to vyzeralo dobré, ako by som to chcel skúsiť. Ono to musí být těžké, jako já si spíš jako ani neuvědomuju asi, jak je to těžké, jo, v tomhle. No, takže... Je to tak. Čiže ja v podstate nejak... skôr to bolo o tom, že tým, že robím aj ten core tréning, tak pre mňa vlastne to lezenie je zase nejaký ten druh posilovania toho všetkého. Aj teraz viac menej už sa rok hrám s tou myšlienkou, že v rámci tej zimnej prípravy zase zaradím alebo budem chodiť loziť práve do interiérov a tým pádom zase posilovať tie iné partie tela, pretože zase to má nejaký iný vplyv na teba. A viac menej pri tom, že na tom bicykli to telo skôr neposiluje, skôr degraduje, pretože si v jednej polohe a tým pádom ti všetko stuhne, takže toto je taká vec, ktorá... Ale nie je to niečo také, čo by som sa možno viac menej chcel venovať tomu lezeniu. Skôr naozaj pre mňa sa stáva ten bicykel asi 90% toho všetkého. Jasný. Pojďme teďkom teda se pověnovat těm kolům. Teď vlastně začíná i takovéto správné podzimní období, kdyby se měla tvořit nějakým způsobem tréninkový plán a plány na další sezónu. Tak jak u tebe teďkom vypadá vlastně jako příprava na další sezónu? Začínáš se připravovat na další sezónu a jak to vidíš v tomhle tom? Je to o tom, že v podstate už nejakú tú pauzu po sezónu som si dal, aj keď táto sezóna vlastne bola poznačená aj mojou nehodou, aj všetkým. Takže aký bol plánovaný začiatok tej sezóny, tak som ho v podstate nejak nestihol. Takže postupne tá moja forma, by som povedal, vyvrcholila teraz až v septembri, kedy som sa snažil ešte sústrediť na nejaké preteky. A teraz v podstate už potom viac menej o pauze alebo oddychu, ktorý som si dal, tak nabiehávam už, alebo nastupujem práve na tú zimnú prípravu, kde sa snažím aspoň nejakých 5 krát do týždňa popri práci trénovať a je to zložené zase z toho core tréninku, z toho behu a skôr z trenažeru už. Z trenažeru. Jakože v zimě většinu času přesedláváš čistě na trenažer, nejseš takový ten typ, co by jezdil furt venku, jo? Práve, že nie. Aj keď tú minulú zimu, keď som sem prišiel, tak v podstate jazdil som na e-bajku, pretože som sa pripravoval cez tú zimu aj na zimné e-bike preteky, ktoré boli hneď v podstate na začiatkom tohto roka. No a možno niečo podobné spravím aj teraz, lebo som zistil, že mi to dosť pomohlo. Aj keď nebol som zástanca toho e-bajku, priznám sa, v minulosti, ale teraz vidím, že v rámci tréningu je to takisto niečo, čo ťa vie posunúť dopredu a je to niečo, na čom môžeš zase aj tú kondíciu iným spôsobom natrénovať. Čiže není to o tom, že ten e-bike ti len pomáhá, ale keď chceš na ňom ísť, tak musíš na ňom takisto dúpať ako aj na manuálu. No jasné, to určitě. Pojďme se vrátit ještě k tomu kolu, protože teď začíná to období trenažerů a někdo je jako vyložený odpůrce, někdo to má prostě rád v tomhle tom. Ty si třeba říkal, že běh po tebe po 10 kilometrech jako přijde monotónní, tak jak to máš na tom trenažeru? Dokážeš tam třeba hodiny sedět a jako točit? Nie. Práve, že takisto, ja to poviem takto, že obdobie, kedy som ho začal mať rád, bolo na začiatku covidu, keď to bol. Cez ten covid som sa ho úplne nasytil, pretože nič iné sa viac menej nedalo, takže ten človek sa na tom vykrútil až. A tým pádom vlastne teraz, keď sa mám k tomu vrátiť, tak je to skôr o tom, že ten tréning na tom trenažeri si prispôsobujem cieľene. Takže ak by si sa opýtal, že či na ňom vydržím krútiť 3 hodiny, nie. Vôbec. Už hodina a pol je pre mňa utrpenie, takže v tomto skôr idem tak, že si vyberám tie dané tréningy, ktoré na tom chcem absolvovať a vyslovene idem za tým. Jasné. A můžeš říct třeba posluchačům, jakou platformu používáš? Jestli používáš nějakou chytrou platformu, Rovi, Zwift, cokoliv takového? V podstate od
by som povedal, od toho covidu som jazdil roky, môžem povedať, lebo to boli nejaké 4-5 rokov som jazdil na Zwifte. Lenže by som povedal, že Zwift sa už pre mňa tak zbytočne skomplikoval, že už je tam toho strašne veľa, aj keď sú tam zaujímavé veci. No a od minulého roku som vlastne prešiel pod platformu OneLab a sem tam vlastne Ruvyho, ale skôr OneLab, pretože dostal som možnosť predtým, než som prišiel sem, testovať značku, pod ktorú to spadá. Takže v rámci tohto som sa dostal aj k tomuto a celkom mi to funguje. Zatiaľ. Je to niečo, čo je ešte stále, by som povedal, pre Európanov alebo európsky trh menej známe, ale naozaj ide to stále dopredu a je tam dosť veľký pokrok. A je to vlastne na podobné bázi ako Rouvy, Zwift a tak. Ja by som to prirovnal kvôli tomu začiatku, tomu Zwiftu, ale každou tou aktualizáciou vlastne to sa zlepšuje a po grafickej stránke by som povedal, je to veľmi dobre. Nie je to také naplnené, nie je tam presítené toľko tých ľudí, ale dajú sa tam tiež zaujímavé veci natrénovať aj preteky. Jak to máš teďkom vlastně s tím dalším doplňkovým sportem přes zimu? Cvičíš hodně nebo jezdíš na běžkách, na skialpech, cokoliv takového? Áno, snažím sa v podstate skialpovať, aj keď je to už momentálne problém. Však dúfajme, že tento rok ten sneh hádam aj bude. Venoval som sa bežkám, ale bežky sú niečo, čo je zase také, by som povedal, taký malý doplnok. Priznám sa, že nemám vzťah k tomu korčuliarskému štýlu. Hej. Aj keď nemám rád tú klasiku, ale vyslovene vyhýbam sa kolieskovým korčuliam. A vždy, keď idem na tých bežkách, tak mi to pripomína presne tie kolieskové korčule. Takže keď tak, ideme s nejakou partiou a zabeháme si na bežkách, ale viac menej skôr, ako si povedal, ten silový tréning a snažím sa cvičiť doma a tým pádom už to mám tak prispôsobené, aby som nemusel moc niekde cestovať a odchádzať, takže viac menej ten silový tréning je prispôsobený doma a náväznosti potom samozřejmě na ten běh a to cyklist. A kdybys to měl takovým nějakým způsobem sečíst, tak kolik si myslíš, že třeba týdně odtrénuješ hodin, když to sečteš všecko dohromady? No, plán by bol... Plány jsou, ano, to víme. Ako najlepšie by bolo z toho hľadiska v podstate, kde ja som sa aj posledné roky snažil držať nejakého tréningového plánu. Ja poviem tak, že keď niekde ten profi plán je na 100%, tak ja som sa snažil ísť aspoň na 60% z toho plánu. Aj čo sa týka z časového hľadiska. Ideál by bol trénovať nejakých 20 hodín do týždňa, čo nie je možné, ale už keď sa dostanem na nejakých 10-12, tak je to, by som povedal, super a v tomto sa takto držať. Takže pritom, ale to je skôr počas, by som povedal, toho začiatku sezóny. Takže keď si to tak v hlave sčítam, že koľko človek dokáže, tak 10 hodín, myslím si, že momentálne sa dostanem niekde na tých 10 hodín za týždeň, aby som natrénoval. A vlastně já jsem se koukal, že ty si kdysi spolupracoval s trenérem. Máš ho stále, toho trenéra? Nebo už se trénuješ sám teď? Už nemám toho trenéra, nejaký druhú sezónu a je to skôr tak postavené, že v rámci týmu sme sa v podstate dali dokopy ako nejaká ďalšia partia a to, čo sme mali už otrénované a všetky tie skúsenosti v rámci tréningov, tak sme si už na túto sezónu 25 vlastne sami postavili a toho sme sa držali a malo to v podstate dosť dobrý efekt na nás, takže naozaj tá príprava bola super a chceme v tom pokračovať. Takže už ideme skôr sami. No. Poslední takový část toho tréninkového bloku bývá regenerace, což u nás hobíků bývá často jako velký problém, že není dostatek času ani na trénink, natož na tu následnou regeneraci. Tak jak to máš s regenerací? Máš nějaký tajný trik, čím to zrovna ty podporuješ, co ti sedí, nebo používáš nějaké prostě základy, co jsou, jako sauna a tak dále? No, toto je, ako si povedal, je to veľmi podceňovaná vec práve u týchto hobbyjazdcov, alebo tí, ktorí sme v podstate sa tomu venovali aktívnejšie, tak vieme, že čo všetko za tým je. A
pre mňa to tvorí gro už len toho dňa. Hej. Moja každodenná rutina je to, že už ráno začínam s nejakým stretchingom 10-minútovým. V podstate skôr ako si dám rannú sprchu, tak urobím 10-minútový stretching, potrebujem rozťahať to telo, aby som fungoval už len tým, že veľa času trávim cez deň aj v aute. No a v rámci toho potréningového, tak, alebo to, čo sa deje vlastne po tom tréningu, tak mám vyslovene regeneračné stretchingy také, že si dávam pol hodinu, 3/4 hodinu. Používam potom, dajme tomu, pulzné masážne prístroje. Používam masážnu pištoľ. Ako si povedal, cez tú zimu aj saunu. No a keď toto zanedbám, tak sám vidím, že v podstate ten efekt toho tréningu je neproduktívny, a, ako to rád Garmin nazve. Takže v rámci tohto všetkého a potom naozaj veľmi sa vie človek rozhľadiť. Čiže je to jeden taký z tých základných pilierov toho úspechu, toho tréningu. Čiže niekedy je možno viacej ten stretching, tá regenerácia, ako naozaj to pretrénovanie alebo trénovať pravidelně. Já mám teď ještě 2 doplňující otázky, co mě napadly úplně teďkom jako na halus, ale první teďkom spoustu lidí propaguje prostě prášky, tobolky, takovéhle ty věci. Jak to máš s tím? Bereš něco jako prostě na regeneraci, na podporu růstu svalů, cokoliv takového? A druhou otázku si nechám potom. Dobre, v tomto som povedal, že nazval by som to, že dôchodca berie menej. Až tak? Až tak. Naozaj ako tých prípravkov mám niekoľko, ktoré berem ráno, ktoré berem po tréningu a ktoré berem na regeneráciu. Takže v tomto som taký, by som povedal, závislák. Takže jsi koktejlista, jo? Takový. Veľký koktejlista, áno, v tomto duchu. Takže, ale mám takisto vybrané veci, ktoré mi fungujú a ktoré mi nefungujú. Už za tie roky to mám odskúšané. Jo. Takže minule sme sa akurát pozastavili nad tým, že pravidelne, dajme tomu večer, berem aminokyseliny a keď vidím tú spotrebu, tak hovorím, že to sú už kilá za tie roky, proste, ktoré človek spotreboval pri tom všetkom, keďže to bereš v nejakom väčšom množstve. Takže áno, v tomto som taký závislák, by som povedal. A mám toho dosť, ktoré by som povedal, berem pravidelně. Kdybys měl třeba jako shrnout, já nevím, 3 nejdůležitější věci, na které ty by ses měl jako omezit, které bys ty jako používal, 3 nejdůležitější ty přípravky, které používáš pro tebe? Určite ten základný je kreatín, aj keď by som povedal zase nie je kreatín ako kreatín, hej. Takže treba si vybrať ten, ktorý funguje a aj ten zase, ktorý ide skôr na tú vytrvalosť ako na tú silu. No toto by som povedal. Potom tie aminokyseliny. Tým, že ja som alergik na mliečne veci, takže pre mňa je veľmi ťažké udržať si svalovú hmotu. Čiže celá tá báza je viac menej u mňa postavená na rastlinách alebo rastlinnej báze a musím toho viacej brať, aj keď to možno, ja si sám uvedomujem, nie je úplne dobré, pretože zase všetkého aj z rastlín môže uškodiť. Takže tým pádom vlastne tie aminokyseliny skôr spojené s tými bielkovinami. Hej. Takže toto je taká ten druhý najzákladnejší prípravok. A potom by som povedal elektrolyty. Hej. Čiže v rámci toho, aby to telo nejak správne fungovalo v tej látkovej výmene. Takže toto by som povedal asi moje také 3 gro najzákladnějšího. Tak já položím ještě tu otázku, protože to je fenomén roku 2025, který mě třeba osobně strašně točí, ale v cyklistice to vídám taky docela často a to jsou ty nosní pásky na ten nos. Vidíme to nevím jestli u UAE, ale u Vizmy to strašně hodně vidíme a hlavně to na mě furt skáče na Facebooku, tak jaký ty máš na to názor? Já musím být tady takový neutrální, takže nemůžu říct jako nic úplně, ale asi to ze mě šlo cítit trošku. Poviem ti, že mám ich doma, používal som ich, vyskúšal som už niekoľko. Mám problém práve s tým, že nemám možno úplne najlepší typ pleti na to, pretože po väčšine sa mi to aj tak odlepí, nech robím čokoľvek, nech si akokoľvek odmastním, vysuším tú pokožku. No a momentálne som skôr začal orientovať na tie nosové vôžky, tie, čo ti rozťahujú vlastne
tie dýchacie cesty. Aj keď ja si osobne myslím, že je to v polove z 50%, alebo možno aj viac ako 50% placebo efekt na to dýchanie, pretože ak máš raz opuchnutú sliznicu, čo je pre mňa, by som povedal, bežné v tom prašnom prostredí, tak ani to rozťahovanie tých nozdier ti moc nepomôže. Takže... No, jako za mě je to něco podobného, protože já si myslím, že pokud nemáš jako zrovna přelomený nos a funguje ti správně ta přepážka, tak si myslím, že to jako nefunguje tolik a jak ty říkáš, jako z 50 až 70% je to za mě víc placebo a nenašel jsem žádnou prostě studii, která by dokazovala něco jiného a hlavně prostě, já nevím, mně to přijde prostě šílené v tomhle tom, takže... Skôr je to tak, že väčší marketing a potom samozrejme vďaka tomu marketingu sa to predáva, ale vo finále to už... A je to vec, ktorú zase nereklamuješ, hej? Takže no, samozřejmě, no. Je to už len spotreba a keď ti to nefunguje, tak to prostě člověk hodí do koša. A... Dobrý, pojďme opustit nějakou regeneraci tréninka takové a pojďme se vrhnout na závodní sezóny. Ty jsi měl letošní sezónu hodně pošramocenou tím pádem, tak jestli se k tomu můžeme aspoň trošičku vyjádřit, tak vlastně co se ti stalo, jak se z toho dával dokupy a jak pro tebe tahle sezóna vlastně vypadala, nebo jak ti přišla, jak to hodnotíš? No, začal by som tým, že aj pre túto sezónu, ako si začal, že v podstate jazdil som to cross country olympijské. Túto sezónu som to viac menej plánoval vypustiť a aj som to vypustil, lebo som to nestihol. Čiže venoval som sa maratónom, lebo popri tomu cross country som sa skôr aj ešte venoval tomu maratónu, kde takisto sú nejaké úspechy. A takisto na túto sezónu bol teda plán jazdiť aj bajky, jazdiť viac maratónu, pretože to cross country troška tak zapadá prachom, či v Čechách, či na Slovensku. No a vlastne na konci marca sa mi pri tréningu stala nehoda, kde ma zrazilo auto. Takže v podstate mi to v tej jednej sekunde zobralo celú zimnú prípravu a skomplikovalo vlastne celý ten štart do sezóny. Aj keď v podstate prežil som to, by som povedal, s menšími následkami, ako to vyzeralo. Ale naozaj už by som povedal, že to telo už nikdy nepôjde tak, ako bolo nadstavené alebo ako sa vyvíjalo od malička. Čiže naozaj ostali nejaké tie trvalé následky z tých zranení, ale nie je to úplne to obmedzujúce, čo by mi zabranilo bicyklovať. Čiže aj ten môj cieľ po tom zranení bolo čo najrychlejšie sa zregenerovať a tým, že to telo som mal v podstate zvyknuté na tú regeneráciu, na ten oddych a vedel som, čo si môžem voči nemu dovoliť, tak vďaka tomu som sa v podstate po 2 mesiacoch vrátil na bicykel. Takže z toho všetkého ostali aj niektorí z môjho okolia prekvapení, že v podstate som sa dokázal tak rýchlo zregenerovať. Ale je to presne o tom, že ako si myšlienkovo nadstavený, ako poznáš to svoje telo a kam ho môžeš vlastne až posúvať. Čiže naozaj už len tá rehabilitácia po tej nehode, kým som sa na ňu dostal, tak bolo to v podstate ukončenie liečby, ale už keď ma v podstate lekár poslal na rehabilitáciu, tak som čakal na ňu 2 týždne a za tie 2 týždne som si dokázal ruky, ktoré som mal asi najviac postihnuté, tak rozhýbať na 60%. Hej. Takže, a bolo to zase len o tom, že každý večer alebo aj počas toho dňa ten človek proste musí dodržať nejakú rutinu, ak chce sa niekam posunúť, ak chce sa niekam vrátiť. No, pokiaľ by som to neurobil, tak si myslím, že tá regenerácia by bola oveľa dlhšia. Musel se z toho dostat fyzicky a samozřejmě to něco zanechalo, ale určitě to muselo zanechat i něco psychicky, jak těžko se vracelo na to kolo a jak těžko se třeba právě vracelo na tu silnici. Měl jsi tam nějaké jako bloky na začátku, že se třeba jako vyhýbal některým místům nebo že si třeba chtěl jezdit jenom v lese nebo něco takového?
Môžem ti povedať, že v podstate ako náhle sa ti niečo takéto stane, že ťa to auto zrazí, tak ja poviem takú prvú myšlienku, hej, že ležíš v sanitke zafixovaný a asi prvá myšlienka je povie, čo ti napadne a pozeráš sa do stropu, na to svetlo v sanitke, si povieš, že len aby som nemal zranenú chrbticu, hej, ktorá je tvojím v podstate hybnou časťou tela a drží ťa pokope. Takže už keď ti toto vyučia, tak viac menej to nejaké prvé bremeno z teba spadne a to zvyšné už potom rieši, že či a ako sa to podarí zregenerovať. A čo sa týka tých následkov, ono ťa to sprvotne ani nejak nezasiahne, ale zhruba už po tých 2 týždňoch, potom ako som sa vrátil z nemocnice, tak doľahne na teba, na tú psychiku nejaký taký, by som povedal, vnútorný malý teror, ktorý ťa chce zlomiť a už je to len na tebe, či sa dáš alebo nie. Takže už nad tým premýšľaš všetkým, takže ja som si takisto musel nájsť nejakú rutinu a čo tak každý deň som si v podstate ako keby dával nový deň a postupoval dopredu. No a tým pádom nezanechalo to úplne na mne taký ten strach, hej, z tých následkov. Aj keď poviem pravdu, že ako som sa vrátil späť na tú cestnú cyklistiku a začali sme s chalami jazdiť, tak som zistil, že, alebo našiel som predsa len jeden pozostatok, že ako náhle sa dostanem na križovatku a potrebujem sa dostať cez cestu, tak pokiaľ nevidím z jednej z druhej strany, že je auto na 300 metrov, tak cez tú cestu neprejde. Takže, takže toto jedné som zistil až vlastne odstupom času, že jednoducho, ak mám niekde prejsť, tak musím mať čisté pole a som sa na to dostal a potom chalani sú už ďaleko za križovatkou odkrútení a ja tam ešte stojím a pozerám, kým to auto ide. No. Takže stalo sa mi už aj v podstate už po tom návrate, že ostal som na križovatke a ostal taký vo mne blok, že mám ísť, nemám ísť, už na mňa auta trúbili zozadu, že sa pohni. Takže toto bolo jediné také zistenie, že nemám ten strach, ale skôr mám strach o to, aby som sa už nedostal do nejakej situácie, ako bola podobná a tá cestná cyklistika sa obmedzila u mňa. Aspoň v tejto konečnej sezóne, aj keď vlastne som bol nadstavený na to NTBčko, tak už viac menej tá cestná cyklistika bola fakt teraz len ako doplňujúca. A už sa aj teraz budem asi viac menej sústrediť zase na to, že tú cestnú cyklistiku si vyberiem len na tých úsekoch, kde je už žiadna premávka, alebo viac menej možno mimo miest, pretože do tej nehody som nemal problém jazdiť, ja neviem, v rámci miest mestských častí. O tej nehody som povedal, sa úplne tomuto vyhýbam, takže skôr radšej sadnem do auta, prejdem niekde inde a tam odtiaľ vyštartujem a idem bicyklovať na tú cestu, ako by som mal proste vyraziť a dojsť tam tých 20 km na ten bicykl. My jsme spolu vlastně točili Reelsko na prezentacích, tam jsem se tě ptal na nějaké cestné závody, ty si říkal, že možná příští rok tě na nějakých závodech uvidíme. Dokážeš si to fakt představit, že bys jako závodil v nějaké fakt velké rychlosti na té cestě? Nemáš tam fakt jako žádný blok? Já se na to ptám možná jako idiot, jo, prostě, ale jako já si to nedokážu jako představit, že kdybych fakt spadnul v nějaké rychlosti, tak bych se k tomu jako vracel, nebo těžko se k tomu vrací, jo. Kor, když nemůžeš hned další den sednout na kolo a jít si to hned rychle prostě zažít, ale fakt to čekáš 2 měsíce. Áno, vieš čo, v rámci vlastne na konci leta bol na Slovensku etap, kde som bol minulý rok a v podstate sme išli nejakou tímovou taktikou pre nášho závodníka a tam som tiež zažil zaujímavé situácie a pády, ale ja som nebol účastníkom, ale však dieli sa okolo mňa. No a tento rok v podstate, keď ma zavolali na tie preteky, tak som si povedal, že nie. Ako tá hlava mi to nejak nechcela pustiť. Uvidíme, čo bude budúci rok. Možno sa na to vrátim. Začiatkom leta bude Sereď maratón, kde sme takisto tímovo úspešne ťažili. A tým pádom to vyzerá, že možno nejaké jednodňovky určite pôjdem. A ak nie úplne ako závod, tak viac menej skôr ako ten ambasador toho PELSu, pretože naozaj to povedomie, aj tá komunita ľudí okolo toho PELSu rastie.
a tým pádom je to skôr o tom, že naozaj týmto smerom. No a celé to bude viac menej potom orientované skôr na tie zaujímavejšie MTB preteky. Pojďme se teda posunout už z té nějaké nehody, co se stala, tak fakt na to závodění. Tak jak vlastně plánuješ příští sezonu? Plánuješ se zaměřit hodně na to XCO nebo na maratony? Jak to vidíš v tomhle tom? Budúcu sezónu, aj keď nechcem prezradiť, ale chcem sa vrátiť. Úplně v pohodě, jako nemusíš prozrazovat konkrétní závody, vím, že ne každý to dělá, jo? Takže niektoré zaujímavé určite ti spomeniem. Chcel by som sa skúsiť vrátiť späť k tomu cross country. Takže viem, že túto sezónu po mne prebral kamarát ten titul, vlastne, ktorý, alebo ten overall, ktorý bol. No a budúcu sezónu by som sa chcel skúsiť vrátiť. Uvidíme, ako to bude celé naplánované v rámci sezóny. Momentálne sme v takej fáze aj v tíme, že ho celý prestavujeme. Chceme v podstate znova pritiahnuť zase nejakých mladších závodníkov, pretože túto sezónu, kde ja som vypadol, tak z toho celého diania, tak to zobral zase po mne kolega, ktorý získal vlastne titul v rámci maratónu v Mastera na Slovensku. No a plánujú sa ísť európske zaujímavejšie preteky. Takže určite chcem ísť sériu Hero, ktorá nejaké prvé preteky začínajú na začiatku mája v Chorvátsku. Potom chceme ísť Hero Dolomity s tímovým kolegom. No a potom plánujeme ísť ešte jeden etapák v Poľsku a jeden na jeseň v Srbsku. A popri tom chceme vlastne zase skúsiť aj v rámci týmu obhajovať niektoré tituly, čo sa týka Slovenska. A ja sa pokúsim zase niečo vyťahnuť alebo sa teda dotiahnuť späť na to, čo v tom XCO. Aj keď teraz tí ľudia, ktorí si to pozrú, tak majú motiváciu viacej, že sa tam zase stretneme. Ale naozaj skôr to bude tak, že chceme ísť ukázať sa ako tým a ja samozrejme ako ambasador chcem ukázať zase ten PLS troška viacej vonku. Takže nie len na tom domácom slovenskom trhu a toto bude jeden z takých cieľov. Jo, tak ono je i super se vlastně jako trošičku, že když už něco děláš na nějaké úrovni, tak je fajn se i srovnat s tou třeba evropskou špičkou nebo s něčím a podívat se, jak se jezdí fakt jako v cizině, že jako beru to podle svého sportu, ale myslím si, že to je fajn se srovnat i s někým jiným než s lidma, které vlastně okolo sebe znáš, protože v tom Slovensku nebo v tom Česku se furt potkávají s jedněma ksichtama na těch závodech a vlastně víš už od koho co čekat relativně. Je to tak, aj keď ja to sám viem odsledovať, aj za tie roky viem, že ten česká MTB scéna je stále o niečo vyššie alebo na vyššej úrovni ako tá slovenská. Čiže už veľakrát, keď prídeš len na tie české preteky, majú lepšiu úroveň, aj tá konkurencia je vyššia, tak už tam máš nejaký náhľad. Ale zase to zrovnávaš s tým, že vlastne aj na tie české preteky ti príde viacej poľských pretekárov, príde ti možno nejaký pretekár z Nemecka a podobne, takže v tomto. Ale v tom európskom meradle a skôr už v tej kategórii tých mastersov, tak tam je to také zaujímavé, že aj na Slovensku sa, by som povedal, tí, ktorí boli Masters A a prešli do tej Masters B, tak to boli takí siloví ťahovní, ktorí boli naozaj vyhrávali všetko a teraz tá kategória tých 40 plus je oveľa silnejšia ako tá kategória do tých 40. To niekde bývá, no. No, takže toto je také zaujímavé a tam práve v tej kategórii 40 plus je to veľmi silné a moc sa ani neteším, že tam postupne kročík po kročku sa k tomu blížim, keď to nevyzerá, ale naozaj tam už človek, keď sa dostane, tak potom sa bude mať s čím zrovnávať. No. Jo, poslední závodní otázka. Padne niekdy Cape Epic? Verím, že áno. Je to dosť o tej tímovej príprave, takže snažím sa už tak v pozadí na tom pracovať. Tie prvé také nitky. Je to spojené samozrejme aj s nejakým sponzorstvom, aj s celou tou prípravou, pretože poznám Janku Števkovú, ktorá je niekoľkonásobná majsterka Slovenska. Zdravíme.
Tá vlastne ho absolvovala už niekoľkokrát a už veľakrát som s ňou o tom debatoval. Takže je to cieľ a ja verím, že do nejakých, dám tomu 3 rokov sa to podarí. Aj keď samozrejme už sa nedostanem do tej eliťackej, nad tým nerozmýšľam kategórie, ale práve do tej kategórie Masters určite áno. A tým, že musíš nájsť aj správneho tímového parťaka, keďže je to celé postavené o tej tímovej dvojke. Takže nejakých adeptov mám aj v tíme, len musia byť troška ešte tiež tak myšlienkovo nadstavení ako ja a ísť práve aj za takýmito zážitkovými vecami, pretože je to niečo, čo v tebe potom zostane na dlhé roky. A verím, že už keď to raz absolvujem, tak sa tam vrátim znova, pretože je to naozaj niečo zaujímavé. A je ešte jeden taký ďalší, v podstate nejaký taký prvok, o ktorom dlho rozmýšľam, a to je Titan Maroko. Takže je to takisto etapový pretek, ale kde sa vlastne v púšti je to tiež niečo zaujímavé a niečo netradičné. A naozaj skôr tam jazdí strašne veľa tých, dajme tomu, španielských, francúzskych jazdcov, keď to idú, ale je to tiež jeden možno z cieľov do budúcna, ktorý by som rád absolvoval a vyskúšal minimálne kvôli tomu zážitku. Jo, OK. Ještě mě napadla jedna otázka ze závodění, tak než přejdem na kola a techniku, tak ještě poslední otázka. Poslední dobou se dostává do popředí i gravelové závody, ala Unbound Gravel, ala prostě gravelové majstrovstva Slovenska, České republiky, čehokoliv. Tak jak tohle vidíš ty? A ty jsi vlastně taky byl na nějakém gravelovém závodě, že? Presne tak. Ja som v podstate, aby som nejak možno ešte skočil do minulosti, teraz už neviem, či sú to 3 alebo 4 roky, sa konal vlastne prvý pretek majstrovstva Slovenska v graveli, ktorý to bol ako, neboli ešte žiadne preteky v rámci sezóny, len sa urobil rovno majstrák, takže to bol úplne v tom prvom, som ho absolvoval ešte v kategórii Elite, čiže to bola tiež veľmi zaujímavá skúsenosť. A nebolo to, by som povedal, ešte úplne na takej úrovni, aby to predstavovalo ten 100% gravel. Bolo to, skôr mi to prišlo tak narýchlo správené. Už posledné alebo 2 sezóny a hlavne aj túto sezónu sa na Slovensku už jazdí slovenský pohár o graveli. Viem, že takisto aj v Čechách. Ja som tento rok absolvoval vlastne jedny preteky gravelové v rámci Škodovky série, kde sa jazdia maratóny. A takisto je to niečo, čo oni neplánovali, ale pripravili to. A skôr je to o tom, že to treba stále rozvinúť. Čiže ja takisto, aj tí organizátori povedali, že dajte pripomienky na tú alebo na tie ďalšie preteky, ktoré budú, ako tú trať postaviť, pretože teraz sme išli čistokrvnú MTB trať, kde ten gravel, by som povedal, dostal dosť zabrať, hlavne v tých zjazdoch. A nebolo to príliš komfortné, pretože tá šanca tam dostať defekt bola veľká, čo sa mi aj stalo. A naozaj skôr je to o tom, že ten gravel musí byť postavený na väčšiu dĺžku a možno menej takých náročných úsekov alebo tých zjazdov. A v tomto je to ešte, by som povedal, stále troška v plienkách na Slovensku, pretože jedna organizácia to už má na nejakej úrovni a potom popri tom sa snaží ešte vlastne tá maratónska, ktorá organizuje, alebo v rámci tej Škodovky série organizuje tie MTB preteky, tak tam sa snaží to spestriť a zaradiť ten gravel, ale potrebuje sa to troška, by som povedal, vychytať. Ale je to niečo, čo rastie, je to niečo, čo bude v najbližších rokoch ešte veľmi populárne na Slovensku, aj v Čechách, alebo by som povedal možno aj v rámci V4, pretože ku nám to stále prichádza. Tak ako stále, by som povedal, sú v plienkách elektrobicykle v rámci tohto trhu, kde to ešte len nastupuje, tak takisto aj ten gravel je veľmi v plienkách. Aj keď to míľovými krokmi už ide dopredu. A dokonca ti môžem povedať, že je už taký trend na Sveťaku alebo Svetovom pohári, že vlastne tí najlepší jazdia, dajme tomu, short tracky na gravelových plášťoch, na MTBčku. Kdežto ešte minulý rok išli pomaly do 2-5 šírok plášťov, už pomaly na nejaké enduro, tak teraz vlastne prešli na gravelové plášte, ktoré obujú na MTB.
A tým, že zistili, že je to rovnako funkčné, ale to oveľa rýchlejšie, hej, je tam menší odpor. Takže tie trendy sú veľmi zaujímavé a bude zaujímavé sledovať, že kam to pôjde a ja sa budem určite na tejto vlne viesť. Tak jo, pojďme teďkom dál, ty jsi mi hezky nahrál, protože už si začalo trošku té techničce, tak pojďme se podívat na kola, co na kolech vozíš a další věci. Ty máš teďko 3 kola od Pelsu, jestli počítám správně, nebo víc? Momentálne mám 2. Gravel a Duke FS-ko, takže MTBčko cestný mám v podstate ako ambasador, ale tej po vlastnej linii. Takže z toho. Ale ambasadorské mám vlastne ten MTBčko a ten Gravel. No a čo sa týka techniky, priznám sa ti, že ja som od útlého veku, ako som začal, som jazdil na Shimane a doteraz mi to zostalo. Aj keď na tom graveli mám SRAM sadu, ale som zarytý Shimaniak. Takže už plánuješ i tu SRAM sadu vyměnit za GRX, jo? Elektrické nebo? No, takto. By som povedal, že Shimano s tým, čo prišiel momentálne v rámci tej techniky, tak použil by som z toho páky a zase zo SRAMu by som možno použil tú prehádzovačku. Jo. Je to taký mix, takže stále sa niekde ešte v tomto graveli hľadám. Ale čo môžem povedať, že na tom graveli musíš veľmi pracovať, dajme tomu, s tým setupom tej techniky. Hej. Že pokiaľ ideš, ako ja, ktorý som išiel práve ten gravelový pretek v rámci toho maratónu, tak to nadstavenie, ktoré som mal, bolo skôr postavené na zvlnený a rýchlostný pretek, hej, kdežto tu nás sa išli prudké kopce MTB, kde ja som sám videl, že išiel som v čele skupiny a prišiel prvý 16% kopec a ja proste z kazetou, kde som mal vzadu 42 najväčší pastorok a vpredu 36, tak som začal strácať, pretože tí, čo mali 1.12, 1.13 s veľkým rozsahom a s vyššou kadenciou, tak mi začali proste utekať a ja som musel ísť silovo. Tak to malo tú veľkú nevýhodu, takže pri tom graveli musíš naozaj veľmi pracovať s tou technikou a oveľa lepšie mať tieto sady a prispôsobovať si ich práve tomu preteku, hej, že ideš do kopcov, potrebuješ väčší rozsah, ideš niečo zvlnené, tak potrebuješ mať vlastne rýchlejšie sprevodovanie, čiže skôr bližšie k tomu cestnému. No a čo sa týka toho horského, tak tam viac menej už som bol malý kúsok od toho, aby som prešiel na ten nový SRAM, ktorý je vlastne už nejaký rok v obehu, ale furt som veril tomu, že v tom zákulisí som mal informácie, že aj Shimano s niečím príde a som rád, že som nepodľahol, ale ostal som pri tom Shimanu, pretože jazdím vlastne teraz nové DI, takisto aj na cestiaku jazdím Shimano, ale jazdím MTBčkové DI a môžem povedať, že ja by som to nevymenil už za nič v podstate. Tá prvotná skúsenosť bola taká neistá, že či to dobre naladili, ale teraz môžem povedať, že už nikdy by som sa nevrátil k manuálu. Hej, takže... Tak tomu docela rozumím. A když se podíváme na bike jako celkově, zrovna u toho Duke FSK, ty jsi měl možnost jezdit fakt jako na spoustu kolech v minulosti. Viděl jsem tam nějaký Cube, viděl jsem tam Trek, viděl jsem tam další značky. Co se ti jako oproti těm značkám zrovna na Duke FSku líbí, co se ti nelíbí? Máš nějaké jako, proč ses rozhodl přímo pro tohle? Môžem ti povedať, že ako si povedal, veľa bicyklov som odskúšal, ale Duke je v niečom špecifický a to je v tom, že ten bicykel má dobre rozloženú váhu, by som povedal, a je veľmi rýchly v kopcoch. Hej. Naozaj v tých stúpaniach je ten bicykel veľmi rýchly a nemáš ten pocit toho, že dajme tomu ti ťaha predok v prudkých stúpaniach, ale naozaj ten bicykel drží. A aj ten rázvor, ako je postavený, tak aj v tých zjazdoch sa vieš na tom veľmi dobre vyhrať a zaskakať si. Ale naozaj ten bicykel v tých kopcoch je rýchly oproti možno ostatným značkám. Stále mám ešte bývalú značku, na ktorej som jazdil a viem to teda veľmi dobre porovnať, čo sa týka týchto bicyklov. A tu by som povedal, že naozaj v tomto je to super. A když se posuneme o trošičku dále od kol, používáš třeba, já nevím, wattmeter, cyklopočítač, takovéhle věci?
Áno. Keď som ti spomínal vtedy, že som v podstate prešiel na ten OneUp, tak ja som dostal možnosť odtestovať vlastne ešte keď bola novinka od Magene. Dovtedy som používal Garmin. A som mu bol verný, potom som ho na 2 roky opustil a vlastne testoval som a jazdil som iba čisto na Magene a to je vlastne prepojené na ten OneUp. A to je niečo, čo by som povedal naozaj robí ten veľký pokrok a aj viac menej kopíruje, či sa to váhu a ten Garmin. Jo. Ale zas majú aj svoje vychytávky, ktoré sú už o niečo lepšie, dajme tomu, ako je u toho Garmina. A teraz ako vyšla séria nová 850, tak v podstate som sa vrátil ku Garminu. Takže máš 850? Mám 850 Garmin. A v podstate viac menej skôr ako hneď ako vyšiel, tak som si ho objednal, lebo som to plánoval a myslím, že som dosť spokojný s tým. Jo? A neštve tě jako nižší výdrž baterky, než bývala? Toto bola prvá otázka od všetkých chalanov z týmu alebo všetkých, ktorých som dostal. Našiel som jednu nevýhodu. Na starých Garminoch, keď si dal aj v podstate nulové podsvietenie, tak si stále na tom slnku niečo videl na tom displeji. Tu je nový typ displeja, kde už keď si dáš nulové podsvietenie, nevidíš nič, je to tma. Čiže musíš mať aspoň nejakých 20-30% v tomto dané. Ja poviem ti, že jazdím na všetkých cyklopočítačoch, si to vždy stiahujem. Jazdím zhruba na 40-kový, 50-kový jazd a zatiaľ by som nepocitil, že mi tá batéria nedrží. Zatiaľ by som povedal, že je to celkom dobré. Môžem možno zo skúsenosti povedať, že asi po 28 hodinách som ho nabíjal pri tom 50-kovom jase, takže aj mňa prekvapil, pretože chalani mi hovorí, to nevydrží ani 12 hodín a podobne. Ale skôr si myslím, že tých 12 hodín ti to nevydrží vtedy, keď máš stovku jaz a používaš všetky tie funkcie. Všechny satelity a všechny funkcie. A viac menej by som dal, najviac ti asi vybíja vtedy, keď máš pripojený radar. Takže tá funkcia toho musí ísť nepretržite a vysiela ti tam v podstate stále tie signály, tak vtedy by som povedal, že to asi najviac žere tú baterku. Takže na moje prekvapenie tá 850 zatiaľ odpoví. Jo. A wattmeter používáš v pedálech nebo máš kliky? Wattmeter používam v kľukách a v podstate potom na trenažéri, ktorý je integrovaný. Takže viac menej ten a asi takto. Jo. A zmínil si radar, tak na silniční cyklistiku máš radar, nebo ne? Práve, že poviem ti s tou súvislosti, s tou nehodou, čo ma prekvapila jedna vec, že možno veľa cyklistov si to ani neuvedomí, ale ja som si to práve dozvedel od tých policajtov, že pokiaľ máš radar a ty sa staneš účastníkom nejakej nehody a nebodajte ma niekto zaznamenaného na autokamere, hej, alebo niečo podobné a oni vyslovene vidia, že si sa pozeral na displej v čase tej nehody, tak je to brané, ako keby si používal mobilný telefón za volantom. Takže je to paradox, ktorý ma prekvapil, že je to niečo, čo ťa má v podstate ochrániť alebo ti má pomôcť na tej bezpečnosti, ale bohužiaľ neviem, ako je to v iných zákonoch, ale v slovenskom zákone je to postavené tak, že jednoducho si vlastne ako keby spolovične viníkom toho, že si sa nesústredil na cestnú premávku, ale je to brané, ako keby si sa hral s mobilným telefónom. Jako Slovensko bylo vždycky divné, ty vole, ale tohle už mi přijde jako hodně crazy. Sorry, ale jako... Je to veľká šialenosť, som ale povedal. asi si to budu muset přečíst v Česku, jako tohle to mě docela jako teďkom jako ne vyděsilo, ale překvapilo, jo, když to tak řeknu. To aj mňa. A ja som paradoxne nemal tú variu, nemal som vlastne ten radar, mal som cyklosvetelko, ktoré mám cez Bluetooth napojené, ale akože neupozorňuje ma na tú premávku zozadu. Ale je to vlastne zvláštna vec, ktorú sa vždy dozvieš až vtedy, keď sa ti niečo stane. Hej. A bereš jako ten radar jako teda jako prospěšnou věc, nebo máš ho teďkom? Nemám ho, asi ho ani neplánujem a je dobré, aby som možno dal nejaké odporúčania, že
Existujú aplikácie, ktoré ti v podstate môžu ten radar spúšťať len vtedy, pokiaľ naozaj niečo ide a nemusí ti to blikať stále. Lebo obdivujem tých jazdcov v tom pelotóne alebo v tej skupine, ktorí idú a každý má tú váriu a non-stop mu to bliká do tváře. Tak tam je hlavně režim peloton pro ten. Takže já vždycky, když jedu s někým, tak si pustím režim peloton a ono to jako bliká méně, nebo to nebliká vůbec. Nevie, takže... že to tam má. Hej, jednoducho si to tam iba dá. Přesně. A potom sa celý čas pozeráš do červeného světla. Jo, to musí být hnus, jako to chápu, no, když to lidi neumí nastavit. Tak jo, to bylo všechno z techniky a úplně poslední, co jsem tady chtěl rozebrat, tam se na to úplně každého, koho jsem tady měl v našem improvizovaném studiu. Nový Pels. Máme vlastně už nějakou dobu nové barvy, nový branding, nové kola vlastně, když to tak řeknu, tak jak se ti to líbí, to celkové omlazení toho Pelsu? Můžeš říct cokoliv, už tady byly špatné názory. Vieš čo, ja by som povedal, že nemám na to nejaký negatívny pohľad, ani nemám prečo, pretože už len keď som sem prišiel, tak vlastne som mal nejakú predstavu, že kam sa chceme posúvať a kam chceme ísť a každá značka sa v určitom bode musí niekam posunúť a musí si nájsť zase nové DNA a tým pádom vlastne Pels existuje 30 rokov, teraz je to v podstate 31. rok a prečo nezačať vlastne tú ďalšiu časť toho svojej, alebo tej nejakej, nechcem nazvať dekády, ale nejakej tej časti toho života s niečím novým a niečím moderným. Hej. Naozaj ten trh sa vyvíja každodenne, či sú to bicykle, sú to mobilné telefóny, sú to autá a všetko podobne. A tým pádom pre mňa aj tá vízia toho celého bola perfektná, pretože aj tá moja predstava toho, že donesiem si ten vlastný cestný bicykel niečím iný, niečím nový a zase to posunieme niekam inám. Hej, že možno sme to posunuli už teraz z nejakého takého stereotypu, že ja poviem, jazdili na tom deti až babky. Teraz už na tom viac menej chcú jazdiť možno aj tí profesionáli alebo tí poloprofesionáli, ktorí sa aktívnejšie venujú tomu športu a začínajú to vyhľadávať a tým pádom aj pre mňa je nejaká ďalšia výzva vlastne zase priniesť, aby sme ukázali, že vieme ísť aj nejakou netradičnou cestou, nie úplne, a že donesieme zase nejakú ďalšiu limitku. A toto je jedna z vecí, ktorú sa chcem práve teraz aj ja zaoberať práve možno pri tom Dukeovi a uvidíme zase niečo nové na budúci rok. Jo, takže nemáš žiadne ako pochybnosti, nové logo, všetko sa ti líbí v tomhle tom? Nemám, by som povedal, žiadne pochybnosti a viac menej by som povedal, že len vďaka tomu sa ešte vieme posunúť dopredu. Možno to beriem troška z časti aj ako ten obchodiak alebo v rámci toho obchodu, ale ja sám vidím, že to funguje, hej, že naozaj kde sme boli, dajme tomu, na tom slovenskom trhu a kam rastieme a tým pádom vlastne pomáha tá história tej značky vlastne budovať zase to nové meno alebo ten nový brand aj tú novú DNA ďalej dopredu a to je veľmi dobré a budeme v tom pokračovať. Super, tohle se mi líbilo. To bylo takové motivační pro všechny z Pelsu, tak doufám, že to takhle bude. A na závěr úplně poslední, ti nechám nějaké volné slovo, jestli chceš něco říct, nechceš něco říct, vzkázat, pozdravit kohokoliv, cokoliv, nějaké moudro, cokoliv. Určite áno, je to o tom, že ľudia bicyklujte stále. Je to šport, ktorý vlastne prináša veľa benefitov. Takže stáva sa to momentálne aj veľkým lifestylom, aj keď dosť je to ovplyvňované sociálnymi sieťami. A naozaj nie je to len o tom sa s tým bicyklom odfotiť, ale naozaj možno si vyjsť z tej ulity a hľadať si vlastne tú svoju komunitu, objavovať nové miesta a žiť ten život aj vonku na tom bicykli, pretože začína mať pocit, že naozaj veľa ľudí je ovplyvňovaný tými sociálnymi sieťami a zabúdajú vychádzať vonku medzi ostatných ľudí. Takže asi na záver toľko.
Super, pecka. Já ti děkuju, že jsi tady za náma zavítal a že jsme si konečně našli na to čas a sešli se po té době, co se domlouváme. A děkuju i vám, jestli jste to dokoukali až tady. Vím, že jsem to ještě nikdy neříkal, ale budeme moc rádi za jakoukoliv podporu, ať to někde nasdílíte, nebo ať nás dáte odebírat, protože se chceme a budeme snažit dělat tyhle rozhovory dál a budou tady přibývat i nějaké zajímavé videa a ty kontenty. Takže budeme rádi, když nás budete odebírat, dáte like, dáte nějaký komentář, všecko to pomůže našemu kanálu. Tak jo, ještě jednou děkujem, oba dva. A mějte se hezky a u dalšího videa. Ahoj. Ahoj.